Nechcel som sa k tomu vyjadrovať, ale musím. Chlap, ktorý nazve ženu či v domácnosti, alebo v parlamente sukou, alebo inak hrubou nadávkou, viete, čo je u mňa hovedo obyčajné, s prepáčením. Je to obyčajné hovedo, na jazyk mi prichádza strašne veľa nadávok a špinavosti, ktoré by som chcel povedať, ale ja si to nedovolím. Ale vy ste spokojní, milí voliči, ak sa takto vyjadrujú politici, ktorí ste si zvolili? Poslankyňa za stranu PS je demokraticky zvolená občanmi, je to žena. A ženy sa uražať nesmú z môjho hľadiska. Je to poľutovania hodné. Oni, politici, nám majú ísť príkladom. My sa máme nimi inšpirovať. Moje deti to vnímajú, alebo naše deti, pozerajú ich videa a tak ďalej. Celý život nás učia rodičia, že sa máme vzdelávať, byť slušný, poďakovať, poprosiť. A nakoniec dám za príklad, môj syn si pozrie nejaké video a tam príde nejaké čudo judo menom Huliak a nazve ženy sukami v parlamente. Ak to urobí nejaký chlap 4. cenovej v krčme niekde, dobre, ja to beriem. Hlupák ostane navždy hlupákom. Ale ak to urobí zvolený poslanec s nami, občanmi, ktorý mal 60 000 krúžkov, ja už mám strach, v akej spoločnosti žijem. Vy čo ste pre Boha za živého krúžkova? Vy ste naozaj takí hulváti ako pán Huliak? Ale hulvát je jedna vec, ale on nazýva ženy sukami. To je nonsens. Ja to odsudzujem. A mal by sa postaviť k tomu aj premiér a prezident a tento poslanec už by mal byť bývalý poslanec, hoci mal 60 000 krúžkov, on by mal vyvodiť zodpovednosť a odstúpiť. Ja poznám jeden príbeh v Poľsku. Poslanec len nazval, že ženy majú byť v kuchyni. Napríklad vám poviem. Ten poslanec okamžite po kritike odstúpil. Pán Huliak, vy by ste mali odstúpiť hneď zajtra a ospravedlniť sa všetkým ženám. Čo je na tom, že mala LGBTI nálepku? Tá nálepka LGBTI, tá vlajka, čo sú tam znázornené farby. Inak, keď vy ste taký zastanca hetero, mali by ste vedieť, že tá vlajka je jedna z farieb, modra tuším, zastupuje aj nás, hetero. Prepáčte, keď som si pomýlil farby, ale jedna z tých farieb je tam určite, ktorá zastupuje aj nás, hetero. Ja proti LGBT komunite absolútne nemám nič. Vôbec nič. Ale proti takým hovedám mám. Ja keby som sedel v parlamente, v Národnej rade, a neviem, či by som udržal svoje emócie. Neviem, či by som udržal. A moje okolie ma dobre pozná, ako by som asi reagoval. Ale pred kamerami sa majú politici zdržať. A ak neviete kročiť svoje emócie, choďte preč. Robíte hanbu pred svetom, robíte hanbu na Slovensku a škodíte našim deťom. Vy nejdete príkladom, vy ste hanba Slovenskej republiky. Dovidenia.